Pred budovou parlamentu sa popoludní zhromaždilo asi 30 ľudí, zväčša v dôchodkovom veku, na pokojnej protestnej akcii. Staršie ženy vykrikovali heslá proti vláde, obviňovali ju z diktatúry a terorizmu. Protestovali tiež proti účasti SMK vo vláde. Počúvajte, čo ste, Slovák, lebo Čechoslovák, lebo Maďar? Čo ste, keď sa smiem spýtať? Slovák, tak potom bojujte za Slovensko a nie za Maďarsko. Ako sa bojuje za Slovensko? Za Slovensko tak to nie, že Maďarom rížu poslanci zadky, fuj. A budú vždy len butatót. 77 už mám. Ale keď bolo treba bojovať proti Maďarom, bude medzi prvými, aj keď hneď skápem na mieste. Hneď. Myslíte si, že je takýto postoj správny? Je. Prečo protestujete? Pre tú Brigetu, to je Brigeta, ne? Kto je Brigeta? No tá ministerka. Vy proti nej protestujete? Áno, proti nej, aj proti tomu, že prepúšťajú našich dobrých politikoch, víte, ako je aj pán Krajčí, aj pán Rexa, múdrych. Však boli ve vláde s pánom Mečiarom. A čo je ve vláde s pánom Mečiarom, tak neexistuje. Pozrite, však ja som prežila vojnu. Toto sa nerobilo ani za Nemecka. Čo teraz sa robí? A čo sa teraz robí? Čo sa robia, vy nevidíte, však vy ste mladí ľudia, vy nevidíte. Však to Slovensko nám zeberú do Ameriky a dejakáde. A ako nám ho zoberú? Ježiši, ako? Ja už odjedu, nevím, čo vám mám povedať. My si to nedáme, to Slovensko, a budeme protestovať, keby. A hen taká Brigeta, tá musí odstúpiť aj všetci, aj Zilinder na bicykli. Nech ide do NATO, nech si zebere bicykel a nech nám Slovákom dá pokoj. Aj Kapčíkov, aj všetko, ale on ide do čerta. Ale nech nám dá pokoj. Nech žijeme tu, jak sa patrí, ako ľudí.